Volám sa Pavol Verčík a budem vás prevázať dnešným večerom. Túto akciu organizuje obecný úrad Teplička nad Váhom, ale samozrejme by to nešlo bez nás, občanov. A rád by som menovite vymenoval organizácie, ktoré sa tu podielajú. Je to klub dôchodcov s vedúcou pani Dubovickou, Únia žien s pani Kolenčíkovou, Dobrovoľný hasičský zbor s pánom Tkáčikom, Miestny klub zdravotne postihnutých s pani Hruškovou, Červený kríž s pani Hulašovou, DZ Dubeň, dneska pod taktovkou Tomáša Králika, Občianske združenie Revitalizácia Kaštieľa. Podujatie podporil nadačný fond Kia Motors Slovakia v nadácii Fontis. Príjemný, upršaný podvečer. S pánom farárom sme sa rozprávali, že tento rok je tu výnimočne veľa ľudí. Tieto slávnosti sme podľa skúseností z minulých rokov zámerne posunuli ďalej, neskôr, aby tí ľudia prišli a už nasledovali zábavou, na ktorú sa všetci tešíme. Všetko vieme pripraviť, všetko vieme zorganizovať, ale jedno nevieme ovplyvniť a to je počasie. A sme veľmi smutní, že takto sa nám to vyvíja, ale pripravili sme veľa stanov, veľa možností na to, aby ste sa prekonto zajednočili, takže už len veríme, že sa to vyčasí a že tie slávnosti napriek tomu počasiu budú rovnako dobré, ako boli po minulé roky. Už sme jedna leta otváram obecné slávnosti roku 2014. Príjemnú zábavu. Je to kaštieľ zo 16. storočia. Prví významní stavitelia Dršovci, trošku načnem do tej histórie, potom môžeme aj podrobne v kulároch. Významne sa zaslúžila rodina Vešeleny o prestavbu, potom ďalšia z rodín, ktoré tu rodov šlachtických, ktoré tu pobudli, Lovenburgovci, neskôr Windischgrätzovci. Baron Sina sa rozhodol, že tento kaštieľ od základu zmení pôvodné renesančné na barokové, takže sú tu už barokové okná. No a neskôr po požiari 1928 už dochádza k takej devastácii tohto kaštieľa, časti kaštieľa. Odpredalo sa to banke, ktorá to potom odkúpili si to miestni obyvatelia. A v súčasnosti sa to využíva niektoré tie časti na bytové jednotky. Takže zhruba toľko história. No a súčasnosť, čo robíme? My sme po takých dlhých peripetiách dvojročných sa nám podarilo získať do vlastníctva túto severozápadnú väžu, v ktorej sa nachádzame. A začali sme s archeologickými výskumami, ktorými vás prevedieme po skupinkách. Začali sme s historicko-architektonickým výskumom, no a dozvedeli sme sa veľmi zaujímavé informácie o kaštieli. Ani sme netušili, že objavili sa tu ďalšie mená a zaujímavé skutočnosti, ktoré o prestavbe tohto kaštieľa. Takže to nás trošičku tak posunulo v tom povedomí o aj získanie informácií o tom kaštieli a šírení ich ďalej. Slúžilo by to na kultúrne spoločenské účely, nejaké také besedy so spisovateľmi, proste niečo takéto by sme chceli. Prechádzame do jednej z najkrajších miestností. Nech sa páči. Je tu ten pán tej histórie aj takže tento strom ma veľmi tak interesoval, hovorím si, kvôli tomuto sa to oplatí. Ten vašu pozornosť upriamil po tomto architektonicko-historickom výskume, čo bol, tak to bolo
pôvodné arkádové okno renesančné. Takisto to môžete vidieť aj tu hore. Tam asi takých 50 70 cm zhruba. Takisto Banosín, ako som spomínala, v tom 18. 19. storočí nižšie položil okná, takže je to už trošku iný ten ráz. Ideme dole. Toto sú vlastne mychy a zaujímavosťou archeologického výskumu je to, že nevedeli sme prísť, kadiaľ viedlo pôvodné schodisko, lebo sme zistili, že toto nie, toto je ako sekundárne dané. Takisto aj ako je daná sekundárne táto stena. Kedysi tu boli dvere, otvor do tej druhej miestnosti a chceli by sme do budúcna čo najviac priblížiť tú históriu, tú obnovu. Keď milátého kvěťa nášala, do šatečka do bieleho zviazala, svojmu milému, prosto milému, na braného konička podala. A keď my pôjdeme cez les, ale na ty môj koniček doprúdeš, tížko si zdúfaj, nic si netrúfaj, ale my tam prídeme ešte dnes.
tady nosíte tváří, máme dům, obce muziku jít, věderka vínko, zdraví nám to dá, dostávat bude, to se leží, ale na vínko, šekerenko pěkná, špatný léto naša nehra, ale na míle, co placou vůdná, podnik se vrací do očí svých. Nalej na vínko, šekerenko pěkná, čakat je kůla milovaná víc. Zdravěrka vínko, zdraví nám to dá, dostávat bude, veselé živí. Камера свободна, že tu je vypravená. Ona si ma nebude pamätať, že bola taká narobená. Nemá něco školy? Hej, z našej. Ivana sa bola. Chceš daru? Ako sa volá? Kuku. Všetkých vás srdečne vítam na tejto našej hodovej svätej omši. V týchto dňoch, piatok, sobota, tu ste prežili takú prípravu na hody. Ako ste ich prežili? Alebo prežili ste ich? Nepripravení. Boh je ten, ktorý vidí, aby sme pochopili, že to nie iba o vidieku, o ani, o futbale, ale je to o Bohu. Lebo Boh je Boh má ten hlavný motív, prečo je taká fiesta, taká slávnosť. A množstva teraz mnohých spýtate, dobre, a teraz by sme to rozmenili možno na nejaké drobné. Aký to má dôsledok do
môjho každodenného života. Čo ja tu v Tepličke v roku 2014 mám z toho, že Panna Mária bola vzata do neba? No prvá vec je to, že keď sa ukážem to na tomto kostole. Keď sa pozriem na tento kostol, môžeme povedať pekný kostol, no? Pekný máte, nie? Pekný máme. Nie? Imackari, Čačkari. Ale to pekné v tom kostole je nielen tu, ale tam. Všetci sa, keď chceme vidieť nejaký pekný obraz, my sa to povedať hore. To je to, čo nás učí ten sviatok na nebovzatia, aby sa pozreli, bratia a sestry, tam. To je zmysel toho, že Panna Mária bola vzata do neba, čiže bola vzata hore, aby sme aj my vo svojom živote upierali častokrát pohľad hore. Ale nie len, že upierali a mysleli si, Pane Bože, Ty sa tu, aby sme potom aj tužili. Lebo zmysel nášho života, bratia a sestry, je o tom, aby sme sa dostali všetci kde? Kde? Do neba. O tom je to je zmysel nášho života. Aj zmysel toho všetkého. Aj zmysel tej slávnosti a tých dní, čo sme tu mali v Tepličke, je to nie, aby bolo veselo, aby sme sa zabávali, troška si upili. No, to je až dosť. Stretol jedného dneska ráno, tak išiel taký spoločenský unavený ešte. Ale ak sme si uvedomili, že kvôli kontrolu, že ja sa radujem preto, lebo viem, že mám jednu mamu tam, ktorá ma čaká, ktorá oroduje za mňa. A tak, bratia a sestry, je cieľom môjho života. A žijem tak, aby som chválil Boha, díval sa do neba a raz aj po ňom tučil. Alebo som tak zahltený tým všetkým, že jednoducho nemám čas. Jednoducho nemám čas. Choroba dnešného dňa, nemám čas.
Netreba, tak prosím ťa, nezabíjaj ma, prosím! Budem sa brániť ovládom karate! Ja ťa nezabijem, ja som predsa lesný hrášok, ja prečo by som ťa zabíjal, keď ja som muzikant? Čo si? Lesný? Hrášok. Lesný hrášok? Nie. Povedal hrášok? Hrášok. Hrášok? Hrášok. Aha, rarášok. Vlásku. Zachránime zlato vlásku. Jej život visí na vlásku. Jej život visí na vlásku. Zostaňte tam, kde ste. Sadnite si, schovajte sa do kríkov. Schovajte sa. Tu, už sme blízko hradu. A tu v okolí často pobehujú divoké macochy. Takže, čo povedala? Ako odklejeme zlatovlásku? Najprv povežeme na ticho, potom Ticho, hlasnejšie a najhlasnejšie. No dobre, pomôžete mi zavolať jej meno? Dobre, takže zlatovláska. Najskôr ticho, potom hlasnejšie a potom úplne najviac ako viete, dobre? Tak sa pripravte. Skoro potichu. Zlatovláska. Hlasnejšie? Zlatovláska. A teraz úplne najhlasnejšie. Zlatovláska. Počujem nejaký hlas z jaskyne. Som trošku unavená. Zlatovláska, Peter? poď ku mne. Bežím. Poď na moju chlpatú hruď. To som radšej nemala počuť. Poď, Zlatovláska, poď. Poď, ty tak krásne bežíš. Vlajú mi vlasy. Áno, nádhera. Dujú vetri, čo? Prosím, máš vetri? Nie, že dujú vetri. Aha, trepeš 2 na 3. No aj ty. Ako Už krásne vás pri bežíš. sebe. No, tak blízko a predsa tak ďaleko. Asi sme na rodobede. Pridajme. Zlatovláska, Peter, si taká krásna. ďakujem. No tak čo, ako sa cítiš? Ja som taká dolámaná akási a trošku ma bolia kríže. Zlatovláska, Áno, vezmeš si ma kam si ťa mám zobrať? za muža. Za muža? Mám zohnať nejakého muža a teba postavím za ňoho? Zlatovláska, nie, či sa staneš mojou ženou. A zdá sa ti, že som muž? Ja viem, čo chceš asi povedať. Áno, Či si ťa zoberiem? A či sa zosobášime? áno, ako keby som to už nepovedal. Tak áno, Hovoríš áno? áno. To je krásne. Môžem ťa na dôkaz lásky poboskať. Áno. Tak môžeš. Decka, a ako ju mám poboskať? Tak romanticky, alebo tak akože otrávene, alebo... Romanticky? Otrávene?
Myslíte, že francúzsky? Francúzsky? To neviem, ako je. Asi so žabacími stehienkami. Nie, francúzsky, asi s francúzským kľúčom ťa mám. Aha, no tak to nie. Tak ja to skúsim romanticky a otrávenie zároveň, dobre? Chlapci, francúzsky si nechám pre vás, dobre? Nechoďte ďaleko. Už utekajú preč. Takže romanticky, dobre? Áno. Toto je romantika. Zlatovláska. A otráve. Oj, bože, to je nuda. Zlatovláska, ty si taká krásna. Prečo to musím urobiť? Ja, Zlatovláska. Si šťastná. Ja som taká šťastná. Zlatovláska krásna. Ďakujem. Ty si ten najblonďavejší rocker, akého som kedy videl. Ďakujem. Vieš, ja ti budem hrať a spívať a ty mi budeš variť, prať a upratovať. Budeme krásna dvojica. Dobre. Tešíš sa? Neviem, či som si to náhodou, či som sa neunáhlil s tým sobášom. Decka, v každom prípade my už musíme ísť do hradu a plniť si manželské a kráľovské povinnosti. Takže majte sa krásne a ďakujem vám, že ste mi ju pomohli zachrániť. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Ahojte. Ľúbte sa. Ďakujeme. Zlatovláska, pozorčko. Oni chcú nejaké kľúče, oni chcú francúzáky. Chlapci, tie francúzske kľúče v železiarstve, dobre? Ďakujeme veľmi pekne, to bolo divadlo Kapor na scéne. Miška Pastorková závodná. A Lukáš Kandara. Ďakujeme, čaute.